Trnave si správca zálohového systému prevzal 4 nové vozidlá. Zálohované fľaše a plechovky doteraz zvážali z obchodov prevažne bežné nákladné autá. Po novom ich odvezú špeciálne dvojkomorové, ktoré prepravia oba druhy obalov naraz. Ďalšou takou hlavnou výhodou týchto vozidiel je pre naše zvozové miesta, čiže obchody, pretože tento voz dokáže zobrať obidva druhy materiálov, či už plastové fľaše alebo plechovky, ale hlavne vie odviesť všetko z tej danej prevádzky. Väčšia komora je na plastové fľaše, menšia na plechovky. Správca kúpil 2 vozidlá s objemom 16 kubických metrov a 2 s objemom 22. Intenzitu lisovania prispôsobia tak, aby obaly mohli ďalej triediť. Vozidlá nemajú zadný vyklápač, vrecia s obalmi vkladajú pracovníci ručne. Celkovo od spustenia systému sme vyzbierali viac ako 4,6 miliardy zálohovaných obalov. Približne to vychádza 1,1 miliardy na rok. S tým, že pomere je to približne 57% práve tých plastových fľaš a 43% plechoviek. K 30. júnu sme mali na Slovensku 3692 odberných miest, v 2636 využívajú automaty. V Trnavskom kraji máme približne 10% všetkých miest a na objeme vyzbieraných obalov sa podieľame približne 12,5%. U vás do Trnavy a Nového Mesta Trenčína začne voziť v priebehu augusta. Bude to také väčšie vozidlo, pretože máme 2 typy. Jedno je 16 kubíkové a druhé je 22 kubíkové. A toto vozidlo bude jazdiť práve vo vašom regióne. Správca chce po nasadení vozidiel vyhodnotiť vyťaženosť, prevádzkové náklady a počet ušetrených jazd. Spôsob vracania obalov zostáva, zmena sa týka len prepravy medzi predajňami, skladmi a triediacim centrom. Samuel Rosínsky, Mestská televízia Trnava.